Ahojte, volám sa Martin Mikuš, pôsobím ako znalec v oblasti drahých kameňov a v dnešnom videu sa s vami podelím o informácie týkajúce sa rozdielu medzi výbrusom a tvarom diamantu. Vysvetlím tiež, prečo dva diamanty s rovnakým stupňom kvality výbrusu môžu mať odlišnú hodnotu a zároveň vám prezradím, na čo sa zamerať pri výbere ideálneho výbrusu pri kúpe šperku. Pre väčšinu ľudí predstavuje otázka výbrusu jednoducho tvar diamantu. Tieto dva pojmy však majú veľmi odlišný význam. Tvar diamantu je daný predovšetkým vonkajším obrysom opracovaného kameňa. Môže to byť okrúhly briliant, ovál, slza, srdce alebo niektorý z mnohých ďalších dnes používaných tvarov. Z hľadiska kvalitatívnej analýzy však výbrus diamantu predstavuje úroveň kvality opracovania, teda to, ako precízne je diamant výbrusený. Kvalita výbrusu je často označovaná za najdôležitejší zo všetkých faktorov hodnoty. Od kvality výbrusu totiž bezprostredne závisí, akú interakciu bude mať diamant s okolitým svetlom a od tejto interakcie závisí celkový vzhľad diamantu. To, ako je diamant výbrusený, môže ovplyvniť dokonca jeho vizuálnu čistotu a farbu. Čo si však predstaviť pod pojmom kvalitne výbrusený diamant? Nepochybne väčšina ľudí súhlasí s tým, že žiarivý kameň s farebnými zábleskmi, ktorý sa ligoce aj pri najmenšom pohybe, je oveľa atraktívnejší ako kameň, ktorý je tmavý a bez života. Záblesky farebného svetla, označované v gemológii ako oheň, odrazy bieleho svetla nazývané jas a ligotáve iskrenie spôsobené pohybom, ktoré poznáme pod pojmom scintilácia, sú v skutočnosti tým najpresnejším vyjadrením kvality výbrusu. Ich objektívne vizuálne hodnotenie však predstavuje extrémne zložitý proces. Gemologické laboratória sa pri posudzovaní diamantov snažia dosiahnuť maximálnu možnú objektivitu a konzistenciu. Preto pri posudzovaní výbrusu berú do úvahy merateľné kritériá, ktoré s vizuálnou kvalitou výbrusu priamo súvisia. Tieto kritériá zahrňujú proporcie, lesk a symetriu diamantu. Pri hodnotení symetrie sa zohľadňuje presnosť a vyváženosť výbrusu. V prípade lesku sa posudzuje, či je povrch diamantu vyleštený do podoby dokonalého zrkadla a umožňuje tak ideálny prechod a odraz svetla. Posúdenie proporcií zase predstavuje zhodnotenie jednotlivých rozmerov a uhlov diamantu. Na základe vykonaných analýz sú najskôr pridelené zodpovedajúce stupne kvality dvom čiastkovým kritériám, teda symetrii a lesku, a následne je stanovený aj výsledný stupeň celkovej kvality výbrusu. Ten už vo vzájomných súvislostiach zohľadňuje výsledky posúdenia všetkých troch uvedených kritérií. Celkový stupeň kvality výbrusu sa v certifikátoch v anglickom jazyku obvykle označuje ako cut grade. Základom stupnice vyvinutej americkým gemologickým inštitútom, známym ako GIA, je 5 stupňov kvality výbrusu. Sú nimi najvyšší stupeň excellent, stupeň very good, čiže veľmi dobrý, stupeň good alebo dobrý, stupeň fair, ktorý v preklade asi najvystižnejšie charakterizuje výraz vyhovel, a najnižší kvalitatívny stupeň poor, teda slabý. Uvedených 5 stupňov sa používa na hodnotenie symetrie, lesku aj celkovej kvality výbrusu diamantu. Je dobré vedieť, že tento podrobne rozpracovaný systém hodnotenia kvality výbrusu sa používa výlučne v prípade diamantov s okrúhlym briliantovým výbrusom alebo zjednodušene povedané briliantov. Práve okrúhly briliant je totiž nielen najčastejšie používaným, no zároveň je opticky najefektívnejším tvarom výbrusu pre diamant. Zjednodušene povedané, žiadny iný tvar výbrusu diamantu nedokáže vrátiť späť do oka pozorovateľa také množstvo svetla ako práve okrúhly briliantový výbrus. V prípade diamantov všetkých ostatných tvarov sa preto v rámci kvalitatívnej analýzy výbrusu hodnotia len dve čiastkové kritériá, ktorými sú symetria a lesk. Stupeň celkovej kvality výbrusu sa v certifikátoch k týmto diamantom neuvádza. Ako som už spomenul, pri hodnotení kvality výbrusu používam 5 kvalitatívnych stupňov. K týmto 5 stupňom sú však predené desiatky miliónov rôznych kombinácií proporcií diamantu. Preto je zrejmé, že dva diamanty, aj keď sú klasifikované v rovnakom stupni kvality výbrusu, nebudú takmer nikdy identické. Podobne ako v prípade čistoty alebo farby, aj v prípade kvality výbrusu predstavujú jednotlivé stupne určitý rozsah, ktorý na jednej strane hraničí s nižším a na druhej strane s vyšším stupňom. Aj preto možno v rámci niektorých stupňov nájsť diamanty, ktoré sa svojím vzhľadom výrazne odlišujú a môžu mať teda aj výrazne odlišnú hodnotu. Je preto dôležité poznať nielen stupeň kvality výbrusu podľa certifikátu, ale tiež si diamant dôkladne prezrieť, prípadne požiadať o radu odborníka.
Predovšetkým pri výbere väčšieho diamantu do šperku je potrebné si uvedomiť, že kvalita výbrusu na rozdiel od farby alebo čistoty sa takmer vždy prejaví na vizuálnej krase diamantu. Ako sme už prezradili v našom videu týkajúcom sa čistoty diamantov, existuje istý bod. Spravidla predstavujem stupňom BS, kedy už akékoľvek zvýšenie stupňa čistoty neprinesie žiadne zmysluplné zlepšenie krásy diamantu. Podobne to aj v prípade farby. Kvalita výbrusu diamantu je však iná. Je to jediné z kritérií kvality, pri ktorom väčšie kompromisy nedávajú žiaden zmysel. Totiž zatiaľ, čo sa nižšie stupne čistoty alebo farby diamantu dajú často skryť, či už pomocou farby kovu alebo v dôsledku vhodného umiestnenia inkluzívo vnútri diamantu, výsledkom nízkeho stupňa celkovej kvality výbrusu bude takmer vždy neatraktívny kameň, ktorý vizuálne príliš nezaujme. Ak teda hľadáte pekný diamant do šperku, odporúčam vám zvoliť jeden z dvoch najvyšších stupňov, teda kameň s celkovou kvalitou výbrusu stupni Excellent alebo Very Good. Predovšetkým v prípade symetrie a lesku sú rozdiely medzi týmito dvomi stupňami nepatrné, nie je preto nevyhnutné voliť ten najvyšší stupeň. Aj precízne vybraný diamant s výbrusom stupni Very Good bude totiž pri pohľade voľným okom vyzerať skvele a stojí pritom podstatne menej peňazí než kameň s excelentným výbrusom. Pri diamantoch s priemerom menším ako 4 mm, čo je približne 4 karátu, môže byť postačujúca aj kvalita výbrusu stupni Good. Na záver ešte jedna praktická rada. Ak nemáte neobmedzený rozpočet, no zároveň túžite po špičkovom kameni, zvolte diamant s excelentným výbrusom a kompromis spravte radšej pri niektorom z iných kritérií hodnoty diamantu. A čo vy? Zvolili ste si väčší diamant so slabším výbrusom alebo radšej uprednostnite špičkový jas a lesk na okor veľkosti? Dajte nám vedieť do komentárov a nezabudnite kliknúť na odber videí z nášho kanála. A ak vás naša dnešná téma zaujala, pozrite si aj naše ďalšie videá na tému určovania diamantov.